No a počúvam sem postup proste, že ako proste oni sa, nemám to dokázané, nemám to ako podložiť, toto je čisto moja špekulácia, dobre, aby bolo jasné, toto je čisto moja špekulácia. Nemám to ako dokázať, proste, že to tak je, alebo tak, proste, ale príde mi to tak, že proste, počúvam sem, ja ti poviem príbeh, ty kokot, že kvôli čomu si myslím to, čo si myslím, hej? Poviem ti príbeh. Na jar minulého roku 2024, začali okolo mňa, neviem, či už som to hovoril, mám piči, začali okolo mňa jazdiť autá takým štýlom, ty kokot, počúvam sem, že proste, predstav si, že máš dom, nie? Otvoríš dvere, dáš nohu na chodník, ty kokot, víš? A okamžite v tej chvíli proste začnú okolo teba chodiť, ty kokot, ne že chodiť, ale proste húkať autá, ale proste húkať, ty kokot, proste. A jeden za druhým proste. Jeden za druhým. Nech skapem do rána, keď si to vymýšľam. Jeden za druhým, takýmto štýlom proste, víš. No a to sa dialo týždne, hej? To sa proste dialo týždne, možno že mesiace. Dobre. Keď sa ti takéto niečo deje proste, tak začneš na to byť alergický. Proste to je úplne prirodzené, že začneš byť alergický na zvuk aut. Chápeš tomu? No. Oni to potom prestali robiť. Počúvame sem. Oni to prestali robiť. Už nejazdili hen tak, jak priebaný, ale proste teraz, keď proste prejde auto okolo mňa hlasným zvukom, tak mne to pripomenie proste to, ako oni tie kurvy vyjebané ma spravili alergickým na to, chápeš tomu? No a keď je niekto alergický proste, tak začne byť nasratý, nie? Takže takýmto štýlom to tie vychcané kurvy vyjebané robia. Všetko je legálne, počúvam sem, všetko je legálne. Tak ako ja kričím teraz, takisto ako tie autá chodia, to je všetko legálne, nie? Vy prašivé, skurvené, svine vyjebané, žebrácké, primitívne, zaostalé, ty kokot. Všetko legálne, nie? Není všetko legálne. Všetko proste je legálne. Na to není zákon, chápeš tomu? Tým pádom čo? Proste? Som strapatý. Je to legálne, keď som není strapatý. Čo? Vy žebráci skurvení vyjebaní, no. A takže proste. Takýmto štýlom ma oni spravili. Oni. Ak by sa ma na toto niekto opýtal, tak nemám akože povedať, že kto. Takže nemôžem povedať, že oni. Ale dialo sa to. Dialo sa to proste, tie skurvené autá okolo mňa jazdili, ty kokot, a robili taký hluk, ty kokot, proste, že to si nevieš predstaviť. A ja som len čumil ako kokot. Vieš, a proste, vtedy počúvam sem, keď sa ti niečo takéto stane, vtedy, keď sa to deje, to ti nenapadne proste zverejňovať, chápeš tomu? Lebo ty nevieš, čo sa deje. Chápeš tomu? Lenže potom počase, keď to prestali robiť a robia to proste s jedným, dvomi autami, ty kokot, za neviem koľko, hej? Niekto, tak potom si uvedomí, že ty kokot, že to bol zámer, chápeš tomu proste? Že to bol zámer, aby si bol na to alergický, aspoň ja to tak beriem, ty kokot. No ale vtedy, keď sa to deje, proste, to si predtým nezažil, chápeš tomu? Ty nevieš, čo sa deje, ty kokot. Takže to nemôžeš zverejňovať, chápeš? Teda, môžeš to zverejňovať, ale to by si musel byť, ty kokot. No to sa proste nedá, ty kokot.
To by si to musel predtým zažiť, aby sa to stalo, hej? Aby si to mohol zverejňovať, proste. To sa nedá inak. To sa proste nedá inak. Takže toto, tie kurvy, my spravili. Vyjebané. A toto je proste legálne. A toto, počúvaj ma sem, keby niekto chcel, tak môže spraviť kdekoľvek každému na svete. Lebo je to legálne proste, chápeš tomu? Stačí proste skupina ľudí, ktoré majú autá a stačí si vychytať jedného týpka proste, ktorému chcú napríklad, ja neviem čo, nemám šajnu, že o čo komu ide. Stačí si proste vychytať jedného týpka, okolo ktorého budeme chodiť autami nahlas a robiť také otáčky proste v kúse, jak priebaný. Chápeš tomu? To je proste legálne. Chápeš tomu? A takí sú dosratí z toho, že sa to nedá nahrať na kameru, ani na video, ani na zvuk, proste na nič. Takí sú dosratí, ty kokot. Počúvame sem. Chudáci vyjebaní, žebrácky. Chápeš tomu? Dosratí sú, majú osraté tie sedačky, na ktorých chodia, na ktorých to šoférujú. Počúvam sem, hej, ale robia to proste. Ale dosratí sú, aby to bolo zaznamenané. Chápeš tomu? Ešte si niekto myslí, že si to vymýšľam? Čo? Nech sa páči.